No, takže vyrážame, dneska je útorok a ideme do Berlína. BMW nám poskytlo tento elektromobil, takže som zvedavý, ako to bude. Vyskúšame samozrejme, ako je to s elektrickým autom v Nemecku. No a ideme teraz pre Romana a ideme ďalej. Teraz sú 2 hodiny a 7 minút, takže vyrážame na IFU. Uvidíte všetko, ako keby ste boli spolu s nami na IFE. No a máme už aj Romana, to je on. Čaute. Takže budete mať od nás služby najlepšieho typu, to znamená správy, aké sa tam vyskytnú. Roman, verím, že čo si vlastne pozrieš ty? Tak toto je moja prvá IFA v plnom znení, to znamená takým ondrevým štýlom, že autom tam v noci, aby hneď ráno na prvej tlačovke, ktorú má spoločnosť Acer bol, v podstate asi ako jediný, no, so Slovákom, možno aj z mnohých Čechov, a potom nás čaká maratón Acer, Asus, Lenovo, Samsung, Sony. A spracovanie toho všetkého. A to všetko uvidíte. Spracovať to. Fotky, videá, všetko bude. Čaute. Takže sme v Prahe. Nabíjame, vidíte? Elektromobil. Vymysleli sme to, lebo nedá sa tu, aspoň teda ja som neprišiel na to, ako bez RFID karty nabíjať. Tak sme to vymysleli tak, že sme tu našli prázdnu zásuvku a nabíjame. Sice malým prúdom, ale predsa len nabíjame tento elektromobil. Tak uvidíme, že pokiaľ to vydrží. No ale sme teda v Prahe a pokračujeme ďalej do Berlína. No. Ty si sa najedol trocha? Najedol, ale ako presne funguje toto auto? No, má to dva motory. Uh-huh. Jeden benzínový, ten je vzadu, jeden elektrický, ten je vpredu. Dole sú batérie. No a funguje, môžeš si zvoliť, že ako to bude fungovať. To znamená, môžeš si vybrať, že čisto elektrický pohon, pôjdeš, no, 30 km podľa toho, ako bude fúkať vietor. Môžeš si vybrať, že to bude systém riadiť, že on si povie teraz elektrika a teraz trocha si dám benzín. Čiže on to vie automaticky vyhodnotiť. Alebo si dá športový režim a na elektrinu sa zabudne a ideme na maximálny výkon. Môže to byť ale aj súčtom, to znamená obidva motory v zábehu. Takže súčtom, súčtový výkon. No, takže po koľko? Po 10 hodinách? Po 10 hodinách. No super, po 10 hodinách sme v Berlíne, v krásnom socialistickom hoteli. To musíte vidieť. Vyzerá to ako panelák v Petržalke. Všimnite si ten televízor, to je LCD. Skoro najtenší, tenší ako mobilný telefón. Dalo by sa povedať. No a my urobili sme to tak podľa nášho, to znamená toto. Tu sme zmenili na nabíjacie miesto, takže tu všetko sa nabíja, čo tu len existuje. Ja to pozorujem, aby to tu tak nehúkalo. Počkaj, ja tam ešte pridám, že čo ešte si ja potrebujem nabiť potom. Dobre, takže nabíjame mobilné telefóny, notebooky, za chvíľu tam pribudne aj kamera, to všetko na jednej zásuvke. No, je tu ešte 2-3 sú nejaké voľné, takže to ešte nabíjeme. Toto potrebujem nabiť. Aby sme sa pripravili na zajtrajšok. Powerbanky samozrejme treba. Powerbanky, to mám ja niekde, powerbanku. A potom ešte aj takýto. Dobre. No a tablet. K tomu ešte máme to, treba ukázať zo pár nejakú fotografickú techniku. Takže takto sme my pripravení na vás. Čo, no, tiež by bolo dobre nejako nabiť? Alebo to máš nabité? To mám nabité z domu, to ja sa chodím ako pripravený. Takže takto sme pripravení pre vás a od zajtra začíname. Naplno. Ideme na to.